Dvojpodlažný rodinný dom 225 m2 v lokalite Košice-Lorinčík. Na prízemí nás privíta moderná obývačka s jedálňou a krbom, moderná kuchyňa a pracovňa. Ideálne miesto pre home office. Nechýba ani kúpeľňa. Záhradka poteší pri ranných kávičkách, grillovaní aj pozorovaní hviezd. Na poschodí máme 3 samostatné izby a kúpeľňu. Dostatok miesta pre každého člena rodiny. Podzemné podlažie ponúka technickú miestnosť a veľký otvorený priestor, ktorý je možné využiť ako herňu, posilňovňu, relaxačnú zónu, alebo ako bezpečný úkryt, keď sa kamoši nechcú rozlúčiť. Dom už možno čaká práve na teba, tak zavolaj a pozri si ho naživo.